Vážení priatelia, predstavujem vám našu novú holigonkárku Renátku. Ahoj. Ježiš, zás by trpkal. No, ešte s nami v živote nehrala, ale dneska sa na to pokusí. Takže skúsime zaspievať a zahrať jedno kolečko ľudové. Aj s našou Renátkou. Ja nám to nahral. Kde si ty? Aj teba chcem chytiť. Ja nehrám. Oni hrajú. Oni hrajú? Jedinka ľudová.